Uprostred parku zriadenom pri estakáde Dunajského cestného mosta stojí socha svetoznámeho rodáka Komárna, hudobného skladateľa Franca Lehára. Socha je dielom bratislavského akademického sochára bulharského pôvodu Emila Venkova. Domy stojace na mieste parku v druhej polovici 70. rokov 20. storočia boli asanované. Na nároži Palatínovej a dnešnej Lehárovej ulice stál dom, kde sa 30. apríla 1870 narodil Franz Lehár. Jeho otec, Franz Lehár starší, sa ako dirigent kapely miestnej posádky zalúbil do dcery majstra na výrobu sviečok Kristýny Neubrantovej, s ktorou sa oženil. Z ich zväzku sa narodil slávny skladateľ operiet, ktorý strávil so svojou rodinou v rodnom meste iba prvé mesiace života. Ako dospelý sa viackrát chystal navštíviť Komárno, to sa mu však nepodarilo. Do rodného mesta sa dostali iba jeho diela, ktoré i v súčasnosti každoročne zaznievajú v apríli na Lehárových dňoch, ako aj raz za 3 roky na medzinárodnej speváckej súťaži Franca Lehára. Pamätník odhalený pri príležitosti 110. výročia narodenia skladateľa znázorňuje Franca Lehára pri dirigentskom pulte, za sochou vytvorený šesťuholník symbolizuje obecenstvo a šesťuholník pod sochou orchester. Po hudobnom skladateľovi je pomenovaný park, v ktorom socha stojí, ako aj ulica súbežná s parkom.